Čakala som ťa, milá Drahomíra. Som pripravená vypočuť si tvoju žiadosť. Počúvam. Kráľovna, ty dobre vieš, prečo som prišla. Poznáš mladého veliteľa, ktorý stráži tunajší rok. Prosím, dovoľ mi odísť za ním a žiť s ním v ľudskom svete. Musím ťa vystriehať pred nerestiami ľudského sveta. Je podradný a veľmi zlý. Nie, som pevne rozhodnutá. Prosím. No teda dobre, máš moje povolenie. Choď. Ďakujem. Ach, deti moje ľúbové, sirôt. Včera prišla správa, že váš otec zahynul v boji. Bol to udatný bojovník. Čo si ja s vami teraz počnem, keď aj ja o pár rokov budem musieť odísť späť do Vilího sveta? Teda sa ti uračilo vrátiť, milá Drahomíra. Priznaj sa, že ťa ľudský život sklamal a omrzel. Ľudský život je nesmierne, ale nesmierne krásny. V tom živote sa mi narodili dve dcéry. Nech sú to urostené mladé deti. Sú však ohrozené smrťou vo všetkých svetovách. Práve to ma uvádza s tebou. Prosím, buď taká dobrá a veľkodušná. Daj mi pre jablka života. Naveľa si trúfaš, Drahomíra. Vari nevieš, že jablka života doteraz nedostal žiaden smrteľník. Viem o tom, ale moje dcery sú však len z polovice ľudia, z polovice víly. Tak ako ja. Keby si vedela, aké sú oni utešené. Prosím, daj mi pre ne jablká života a ja ti sľubujem, že sa navždy rozlúčim so svetom ľudí a navrátim sa späť do tvojej ríše. No dobre teda, dám ti pre ne tie jablká života. Ale nezabudni na svoj sľub, milá Drahomíra. Ďakujem. Veď sa ešte ukáže, či si ich naozaj zaslúžila. Dala si nás zavolať, mama. Sme pripravené si ťa vypočuť. Ach, dcerky moje, už ste dospeli a je na čase, aby som vám vyjavila pravdu. Som Víla a veľmi dlho som žila medzi ľuďmi. Ďalej však už musím. Naše cesty sa rozchádzajú. Ale na rozlúčku som vám doniesla tieto zázračné jablká. Sú zázračné, niekde ukrytý váš život. Budete žiť dovtedy, kým vám jablká nespadnú na zem. Opatrujte ich ako oko hlavy. Nemáme nikoho. Iba jedna druhu. Teraz, keď mamička odišla a otec zomrel v cudzine, čo budeme robiť? Neviem. Vieš čo, sestra? Vymeníme si jablká života. Ty budeš strážiť môj život a ja tvoj. Dobre. Na takéto prechádzky som väčšinou chodila so svojou sestrou. Ale odkedy odišla matka, sme sa ako si rozdelili. Zažiadalo sa mi výjsť si samej. Až teraz som pochopila pravú nádheru tohoto lesa. Moje obľúbené kvety. Natrhám si si. Prosím vás! Zabudil som v tomto lese a neviem cestu von. Mohli by ste mi ukázať? Isté, že? Poďte za mnou. Viete niečo vás zaviedlo do tohto lesa? Toľko som, že je tu veľmi dobré. Neviem, čo vás to ušilo deje. Odkedy začala niekde sama chodiť do lesa, nic s ňou reči. Prepačte, nezdal sa vám niečo? Ale nie. Uršula! Vyzeráš nejak šťastnejšie, sestra. Po minulé dni si bola smutná. Povedz, čo ťa potešilo? A čo sa staráš, sestra? Nemôžem sa usmiať na tento nešťastný svet?
Prečo sa hádaš, Uršuľa? Vieš hľadám niečo, čo ja nie? Podel sa so mnou o svojej radosti. A prečo by som aj mala? Vari som to ja bola, čo začala sama do lesa chodiť? Vari sme si nesľúbili, že budeme vždycky spolu. Sestra moja, nesmieš sa na mňa hnevať. Nechcela som, aby si sa hnevala. Veď to bolo len raz, som si sama do lesa vyšla. A ty? Tiež si sa raz zdakadeľ vrátila a ja neviem ani, kde si bola a čo si robila. Takisto si náš sľub porušila. Netáraj hlúposti, Angela. A radšej sa mi prát v oči skôr, ako sa mi dá aká sekera do ruky pritrafí. Sestrička si mi pretrhla moje šťastie. Uršula. A ja teraz pretrhla mi šťastie. Uršula.